Takže, smer prijavý. Ešte stále? Áno, áno. A dám mu vpravo predviesť, teda vľavo. Áno, áno, áno. Ktorá by rušovala najviac. Dobrovoľne na silu. Tak zbrojnož. Dobrovoľne na silu. Vymeni zbrojnoša. Tady je dobrý na postoji. Ešte prečo si tu? Tak plieskať vás už nebudem učiť. Na to ste mali dosť času cez naše vystúpenie. Tak dámy a páni, čo s ňou? Skať. Zabiť. Vidím, že ste veľmi obľúbená. Tak my môžeme improvizovať. Chcete vidieť popravu? Áno. Áno, alebo nie? Áno. Bolo viac menej jednohlasné. Nekol si pre tých, ktorí nehovorili nič, to urobíme takto demokraticky. Ako v starom Ríme. Bol tam takýto zvyk. Ale to je poprava. Ale to je milo. Na Facebooku. Dámy a páni, posílajte svoje SMS-ky teraz. Takže po sčítaní hlasov musím konštatovať, že tí, ktorí ukazujú palcom dole, vyhovieme, táto dáma bude popravená. Tí, ktorí ukazujú palcom hore, nezúfajte, tiež vyhovieme, jej duša poputuje hore na nebesie. Bola ste ho niekedy popravená? Áno? Viete ako na to? Tak vaše meno odkiaľ ste? Tak sa meno Tereza odkiaľ? Tereza z Česka? Od Plzne. To meno bude čoskoro zapísané v našej čiernej smolnej knihe. Radeň! A ty niečo odkázať statky a majetky rodine? Telefón, púšte na Facebooku. Táda. Nikto nič nezaslúži. Zahradu, jo. Ešte no, je dobrým zvykom splniť obeti posledné želanie. Takže ak nejaké máte, môžete ho vysloviť. Toho rozmýšľa, zamieta sa. Vidím, že si nedočkaví, tak to nebudem naťahovať. Ešte posledná otázka. Chcete byť sťatá? Nemyslím alkoholom, ale chladnou zbraňou, zo spodu alebo z vrchu. Zora, to je rýchlejší. No, bol jedno aj druhé, ale má na výhre. Zo spodu alebo z vrchu? Z vrchu. Zo spodku! Tak dobre, necháme to do majstra, Kata. U vás pochádzajú v uvičke, trošku stiahnite nohy tu na... A v ľadu sa rovno vstúpte. Výborne, ďakujem. Za chvíľu bude guľať hlava. Lopo! Nekopte do nej, nie je to lopta, áno. To máme majetky vysporiadané. Tak už mi zostáva iba zavolať nášho kata. Dámy a páni, prichádza naše hradné prasa. Majster kat! Majstre! Dámy a páni, majster kat! Ale to šporkoli, viete? Teraz to dobrý, dobrý je to! Vaša obeť! Tady dobrý je to! Teším ma, majster! Majstre, vypravte si miesto pre popravu! Dobre, malo ti chodí na spisky rád! Na zem! Páči, raz ešte pokrakuť. Ale to je pokus o vraždu. Veri, ne, neboj. Neboj. Neboj, dej, prosím tě. Buď jej neuseklo. Neboj se. Na mě, prosím. Neboj. Neboj se. Tak dobré, vidím, že veľmi nie. Tak dám vám takú poslednú možnosť. Ak zložíte výkupné za túto krásnu hlavu vo forme zlatých dukátov,
Sľubujem, že poprava s ťatím sa konať nebude. Nech sa páči, raz ste obehnú všetkých svojich známych, samozrejme aj neznámych. Uvidíme, na koľko si cenia vašu krásnu hlavu. Zbrož do plovodoby neúšla, ako si majú byť pomoc. A ti musím zachrániť. Mamče, ti musím zachrániť. Mami a páni, ako výkupne berieme zlaté dukáty, strieborné dukáty, samozrejme papierové dukáty. Vypadne dežanérky. Sedla, požiť aj na mne. Ja som dala. Ale vy sa usmievajte, kde vám ožívam. Usmívej sa, kurňa. Tam už som dala. Zatiaľ dovoľte, aby som vám predstavil nášho vyšpieného kata kráľovského mesta Prešova, ktorý za šiastie na karafu spôsobil tzv. Prešovské jatky. Po voľnom čase sa venuje narážaniu na pol, potrebujem masáži, strikuje, vyšíva. To má najlepší stomatolog v okolí. Áno, aj mliečne zuby trhám, neboj sa. Musím vás upozorniť, že táto dáma niečo ako našej skupiny, ale vybranie výpalného je celkom iné. By tak dokázala aj niečo zarobiť. Takže to mi stačilo, poďte si urobte pohodl. Hlavu ti nechají. Možná tedy. No majstre, už sa blížia. Majstre, budete spokojní. Unikaj to do kuchárne. Prozistíme, či si ľavé, alebo si práve. Tento bol ľavý konkrétne. A tu je tie? Ja som nevedel, to bol ľavý. Majstre, spokojný alebo nie? Neviem, majstre, kad má dilemu. Výkupné podľa majstra biedne, ale aké také bolo zložené. Tak ako som sľúbil, tak aj vykonám. Dámy a páni, s ľutosťou vám oznamujem, že práve ste prišli o popravu s ťatí. Nevadí. Čo majstre? Dobre, ešte tam zúpať. Dobre, tak dobre, nechajme ju takto. Trojnok, vyber inú. Vyberieme nejakého iného. Ja vám dám. Nie. Niekoho staršieho. Dobre, no. Takže dámy a páni, výkupné bolo zložené. Ako som sľúbil, poprava sa tým nebude. Ale nepovedal som, že ho nemôžeme zastrliť, áno? Majstre, chopte sa obete. Nebe na to? Nie? Nie, sa nie. Tak nič, iď po ďalšiu. No, čuš. Poriadne zbrojnož. Zbrojnož a poriadne vyberaj. Naviguj. Naviguj, no jasne, on je slepý. Keby si nepil ten metyl alkohol, aj by si videl. To je jedno, tak zbrojnož napravo. Dáma predviesť. Áno, napríklad ona. Ďalšia, čo sa jej nechce. No to hovoria všetky. Majstre, poďte mu pomôcť. No. Ja. Keď nejde hora k Mohamedovi, tak ide a Mohamed hore. Pojdeš. Výborne. Výborne, majstre. Zadajte jej inštrukcie, nech sa páči, na svoje miesto, majstre. Tak, lebo ja nemám rád, kde je na vystúpenia krv. Vás, pane, poprosím dopredu. Áno. Dobrý deň. Vaše meno odkiaľ ste? Silvester z Poznania. Chcete si vymeniť miesto s touto dámou? Gentlemen, samozrejme. Tak nevadí, budete veliteľom popravčej čate. Veli už si niekedy popravčej čate. Tak vás to naučím, je to jednoduché. Tento mec vyniete nad hlavu, pustíte a zakričíte páľ. Jednoduché, malá skúška. Idem radšej na bok. Páľ! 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 Počuť! Povedenie na hlas! Ale ste, on to bolo lepšie. Tak ideme na ostro.
Poprosím zbraň! Výborne. Ďakujem. Pánami sa nemykajte, ja vás zastavím, to je v pohode. Trajte si previezať oči. Nie? Výborne. Pane, myslím, že môžeme ísť na to. Uprava, ona sa smeje. A kým sa smeje, nech sa páči posledné fotografie pre rodinu. Dobre, to by stačilo. Pane, môžeme ísť na to. Pušku k ramenu priložiť, kohútik natiahnuť, namieriť až potom. Ešte raz. Máte pripraviť? Som. Dobre. Tak. Kohútik natiahnuť, super. Pane, nemýkajte sa. A jednotelý vymiera nám pár.